Nie som si úplne istý, či stíhame založiť tú vieru. Vítajte, milí diváci, u ďalšieho dielu z výbornej hry Civilizácia 6. No, ja som to normálne rozmýšľal, akože také len maličké rozmýšľanie, že by sme s tým začali takú malú vojničku. Ale musíme sa na ňu pripraviť, keď by sme ju naozaj chceli. A zúradiť si svoje vojenské sily, ktoré máme k dispozícii. Takže čo máme k dispozícii, si musíme povedať najprv. Máme k dispozícii dosť veľké množstvo hoplitov a zišli by sa ešte nejakí svorcveni. Našou úlohou by bolo možno obsadiť Ankur, Vat. To by bol dobrý nápad. A potom by sme kľudne dali aj mier. Dobre. Budeme potrebovať viacej vojakov. Budeme potrebovať nového settlera, ktorého usídlíme tu. Presne na tomto mieste. A v takom prípade by to malo byť viac menej OK. No. Klasická éra končí za 3 kola, to je super. No, čo by sme tu mohli ešte si vybrať? Mohli sme dať Chariota, ktorý má melee strength 28 a je dosť pohyblivý. A potom by sme mohli mať Battle Ingram, ktorý by dokázal možno... Ale mohli by sme mať aj katapult, kámo. Katapult by bol asi najlepší nápad. OK, katapult znie dosť dobre. No, otázka znie, či to dokážeme nejakým spôsobom vyborcovať dostatočne tú armádu, aby sme boli dosť silní na nejakú vojničku. Predsa sme Sparta a Sparta by mala bojovať, aby utužovala svoj bojovný duch, samozrejme. Klasická éra končí za 2 kolá. Výborne, milí diváci. Nezabudnite mi do komentárov napísať, ako sa dneska máte, ako sa vám páči zatiaľ táto séria. Či by ste chceli náhodou ďalšiu, alebo nechceli ďalšiu náhodou. Neviem, že akú majú oni armádu. To je väčšinou ten najväčší problémik. Oh-oh. Egypťania sú tu. Jak sa sem kámo dostať do Egypťania? Tu sa to môže aj zatopiť teoreticky. Ja by som ho chcel mať presne tu. To mestečko. Tých Egypťanov je tu nejako nadverne veľa. Oni akože prešli cez Španielov, alebo čo sa to tu deje? To sa mi až tak nepáči. Čiže Egypťania... No sme ju celkom radi. Poštome mi delegáciu za 25 peniažkov. Dobre, Egypťania sú s nami celkom v pohode. Musia byť, pretože som im poslal delegáciu, aby som sa s nimi porozprával. Otázka je niečo, budeme robiť v Rhodes. Zišli by sa nám nejakí ďalší bojovníci. A myslím, že Swordsmanov jedných. Oni stojí dosť veľa peňazí za kolo. Ale potrebujeme ich. Lebo sú silní. Hopliti by mali byť dobrí proti koňom. Archerov by sa nám tiež zhodilo. A toto je Heavy Cavalry. Otázka znie, že čím budeme postupovať. Môj názor je taký, že Swordsmanov. Čiže za nejakých 9 kôl môžeme začať vojnu, pretože budeme mať podľa mňa dostatočnú armádu. Ak nebudeme mať, tak zobrieme. Kapeš. Proste to je život. Pôjdeme tu troška pozerať sa, že čo tu majú, samozrejme. Efesus sa tu troška rozširuje. Monument sa tu stavá. Čiže naša kultúra by sa mala postupne rozširovať. Spartie je najväčšia kultúra zo všetkých kultúr a je to najkultúrnejšie z miest kultúrnych. Chápeme sa? Dobre, čiže by sme mali dvoch lukostrelcov, katapult, dvoch swordsmenov a dvoch hoplitov. Taká nejaká armáda by bola. To sa mi nezdá vôbec málo. Ale možno by sme mali mať ešte aspoň jedných lukostrelcov. Our accomplishments have propelled our civilization into a golden age. During this time... Okay. Bolt enters the medieval era.
There is no easy way. All the world's a stage. Dobre, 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 chápem. Čo to tu máme? Čo by sme chceli ďalšie vyskúbať, milý divák? Matematiku? Alebo by sme mohli mať teoreticky spírmenov? Za 7 kôl? Nie za 7 kôl, pretože najprv musíme ísť čím? Za 11 kôl by sme mohli mať spírmenov. Na toto, aby sme toto vyboostovali, potrebujeme troch archerov a môžeme mať Siege Tower, Crossbowmana a Skirmishera. To sa mi zdá dosť dobrý nápad a stačí, keď budeme mať troch archerov na to. Počkaj. My ešte stávame Men and Arms. Upgradovať sa nedajú archery, ale... Čiže swordsmani už nebudú vôbec. To znamená, že si to dám spraviť archeríka. A som pohodičke. Aby som mal ten bonus. Ten bonus je pre mňa dôležitý. Chápeš? Dobre, tu bude hotový akvadukt. To sa mi celkom hodí. Bude tam vodička. Hoplici sa upgradovať nedajú. Ale swordsmani sa budú dať upgradovať. OK. Zdá sa, že prechádzame do ďalšej fázy, milí diváci. Continue. Výborne. Čo to tu máme? Make your dedication for the medieval era. Bože, toto si nikdy neviem vybrať, čo tu bude mať. Eureka, provide 10% of additional technology costs. To je na kultúru dobré. Rýchlejšie sa pohybujú tí, čo stavajú. A poštovi a títo všetci majú rýchlejší pohyb. Takže asi toto. Počkaj, to si môžem vybrať vojo? Aha, to si môže vybrať trojo. Títo ma nejako nezaujímajú. Čiže títo tri vecičky si vyberiem. Pomaličky už ani neviem rozprávať poriadne, ale som pohodičke. No... Máme tu nejaký dobrý zákon, ktorý by sme pridali? Výborný generál, výborný scientist, výborný blablá. Capital, buildery, housing. Viacej peňazí z trade route. To by sa možno hodilo táto konskripcia. Skúsime tam na tú... Versus barbary? To ani nepotrebujeme už, kámo. To už nepotrebujeme až tak relatívne. Barbarov tu už je menej. To znamená, že toto sa nám hodne hodí. Budeme mať plus 10 peňazí, čiže môžeme vybudovať relatívne veľmi veľkú armádu teraz. Otázka znie, či to nebudeme farsalose robiť nejakú armádu. No my musíme toho nepriateľa denounsnúť, to je ako keby sme mu povedali, že... Nepáči sa mi, ako sa chováš, alebo niečo také. Á, svetový kongres, takto skoro? Čo to tu máme? To je čo? Aha, to vyberám z týchto možností. Dobre. Kondem, neviem, čo to znamená.
Plus 10 sila pre všetkých tých, ktorí majú toto vierovyznanie. To sa mi zdá ako úplná halus. Môžem už prestať hlasovať? Asi môžem. Asi nemôžem. Do prčíc, tak dám toto? To musím hlasovať, alebo čo musím tu robiť? No tieto rezolúcie sa mi absolútne nepáčia. Dáme to do Shinta možno. Ja som to skôr chcel zamietnúť, ako hlasovať za to. Možno skôr scientist by bol lepší. To s týmto absolútne nesúhlasím. Čo už. Potopa! Nesúhlasím s ničím. Taoizum bude mať zvýšenú silu. Našťastie to sa nenachádza nikde. Pri našich hraniciach. V tomto prípade by sa zišlo povedať, že vďaka Bohu, ale... Bolo by to možno také až príliš. No, premýšľam teraz, čo tu postaviť. Možno industriálnu zónu. Industriálna zóna by bola asi najlepšia a táto by celkom dosť zarábala. Čo znamená toto? Ok, myslím si, že toto bude najlepšie. Budeme mať industriálnu zónu Farsalose. Katapulty za 7 kôl. Nice. Ten svetový kongres ma teda sklamal. Žiadny nejaký dobrý bonus pre nás, bohužiaľ. Potrebovali by sme ešte nejakých možno builderov. Nemáme to tu ešte dostatočne vybudované všetko. Ale naša armáda je celkom slušná, podľa mňa. Budeme mať za 3 kola lukostrelcov. To bude relatívne OK. Budeme mať katapulty. Ja by som mal tunak prehľadávať, že čo majú oni. Čiže Angkor Wat by som rád akože obsadil nenápadne. Ale neviem, či som na to dosť silný. Pretože oni môžu mať väčšiu armádu, ako mám ja. Španieli to tu prehľadávajú, že kde si môžu spraviť. Nie, ďalší kongres, to je nuda. Ja nechcem dokola robiť kongresy. Military emergency failed. Chápem, no to teraz dúfam, že to nebude moc časté, lebo akože občas hlasovať to je OK, ale nie každé 2 minúty, že by som tam mal hlasovať, to sa mi fakt teraz momentálne akože do toho nejako extra nechce, aby som hlasoval každú chvíľu. Že by akvadukt? Alebo skôr steny tunak. Fajn, čiže budeme mať jedných men at armsov, tí majú silu 45. To je unikátne veľa. Archery sú slabí veľmi. V tomto prípade by sme mali skôr ísť potom do toho druhého bonusu, ale za 2 kola máme matematiku. Za 2 kola máme tých archerov, to znamená, že pôjdeme do bonusov do tých archerov. To by sme mali byť extrémne potom silní, keď sa nám podarí mať tých vylepšených archerov. Ale nebudeme mať prachy na to, aby sme ich vylepšili. Čo je hodne smutné, milý divák, pretože... Ok, ďalší civík hotový. Ok, bonusy pre distrikty, ktoré sa nachádzajú pri nich.
Už nepotrebujeme toľko tých settlerov nových, pretože tam ten jeden nový settler bude zatiaľ stačiť. Ďalší civik, čo môžeme navyskúmovať? Found a religion. To sa nám nepodarí zatiaľ. Pôjdeme na to postupne asi teda. Guvernéra môžeme vylepšovať. Increase the garrison combat strength by 5. Zvyšuje kultúru tento celkom. Táto je dobrá na obchodovanie, ako pozerám. Okej, čiže... To je v pohode. No čo toto je? To je buddhistický mních. Okej, nevidím, že by tu mali nejaké jednotky. Katapult za 4 kolá, lukosrvec za 1 kolo. Celkom fajn. No a my potrebujeme veľa peňazí na to, aby sme dokázali uživiť armádu, to je prvá vec. Ale peniaze sa tu budú pravdepodobne sypať, pretože tu budeme mať hotový market. Dúfajme teda, uvidíme. Heurekovitá. A my teraz pôjdeme do tých mašinerí. Pretože chceme mať crossbowmenov. Ty budú veľa lepší. A za 6 kôl to môžeme mať. To je relatívne blízko. Dobre, pošleme to takto. Čo budeme stavať tu? Otázka znie. Môže to byť dobrý kampus. Tak to všetko to ničí tá... To je nepríjemné. Veľmi nepríjemná situácia, milí diváci. Takže mohli by sme tu postaviť monument, mali by sme lepšiu kultúru. Zase 17 kôl môžeme mať Hanging Gardens. To sa mi zdá relatívne akože dosť dobrý deal. 17 kôl. No a tunak to dokáže zatopiť ten oný. Tak to neviem, či to je dobrý nápad. Nie, že sa mi to zničí, chápeš? To si nie som úplne istý, či by sa to stalo. Budeme potrebať určite aj entertainment potom neskôr, milý divák. To je jasné. Ja tu teraz celkom ako premýšľam, že čo v tomto meste ako robiť. Možno monument zatiaľ. To sa neviem rozhodnúť, popravde. Okej, vy sa tu môžete fortifajnúť. Vy môžete ísť sem. Problém je v tom, že aby nám neprepadli náhodou to mesto nové. Tí nepriatelia, to by bolo blbé. Neviem, koľko bude stať upgrade lukostrelcov, ale môže to byť drahé celkom. Uvidíme. Tí Egypťania sa tu nejako nenápadne pohybujú po našich územiach. To sa mi až tak nepáči. Možno by sme mali kúpiť veľmi dobré slovo je tutok. Možno by sme tu mali kúpiť jeden title tunak medzi tým. Máme plus 9 peniažkov. A budeme mať viac, pretože tu bude postavený market. To sa mi zdá dosť dobré. Niekomu sa nepáčila moja delegácia, ktorú som poslal tam. Zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Možno, že akvadukt, že by sme postavili tu. Settlera za 16 kôl. Asi by to Sparte pomohlo, kebyže tu je akvadukt. Asi si myslím, že áno. Hopliti sem, lukostrelci sem. Neviem, koľko bude stať upgrade, ale máme plus 11 peňazí, čo je relatívne okej. A budeme mať aj katapulty a budeme mať aj tu na týchto ďalších lukostrelcov, čo mi zdá dosť dobre. Máme sa postaviť aj nejakých workerov. Workery by nám celkom pomohli. Že my tu... Nemáme workerov, vo svojej podstate. Dáme ďalšie kolečko. Eju mei iem rimat šauciu empaiter.
Aha, takže ty si vlastne na mňa milá, že zaujímajú ťa iba ľudia, ktorí proste sú zaujímaví. Chápem. Nechcem byť zlý, ale... neviem, či mám byť teraz zlý, ale poviem takú akože celkom pravdu, že ženy zaujímajú iba zaujímaví ľudia. Chápeme sa, jak to myslím. Dúfam, že som niekoho neurazil, ale... Som myslel ako, že ženy zaujímajú... zrejme zaujímavé aj ženy, ale hlavne zaujímaví muži teda. No, my môžeme mať ďalšieho obchodníka. Takže v tomto prípade možno tu by som to switchol na obchodníka. Obchodníci budú zarábať. Čím viac zarobíš, tým viac máš. to zase bude toto? 24 kôl. No, to ešte po... Čo sú tu, koľko lukostrelcov tu je? Kam ja sa bojím, že mi to odpálkujú. Ja sa tam ešte nepohnem zatiaľ. Máme hotový katapult. Čo je akože... Fúha. A čo by sme chceli tunak? Akože chceme ísť do vojny, čiže... Mali by sme stavať niečo, čo je rozumné. Podľa mňa. Tiež akvadukt. Alebo monument, alebo šrajnu. Možno šrajnu. Čo sa to tu deje? Obchoduj takto. Nech to máme niečo, kde sa dá troška pomodliť. V šrajne. A machinery budeme mať crossbowmana, siege tower a skillmishera. To sa mi zdá celkom dobré a budeme môcť postaviť aj toto. Kámo, na čo si tam chodil? Oni sa zabijú tie lode. A my môžeme založiť mesto. Nezabijú. Okay. Možno budú do toho mesta aj strieľať a to bude troka nepríjemné. Insufficient amenities. Prečo nemôžeme mať government zónu? Akropolis. Fakt divné toto. Asi granary ako prvé. Sa celkom bojím, lebo toto je teraz také osamotené mesto. Dá sa povedať, aj keď ono sa tu bude nejakým spôsobom spájať so Spartou. Naša armáda je pripravená, milí diváci. Za tri kolá môžeme vyraziť. Samozrejme, katapulty sa tam tiež musia popresúvať. To chvíľku bude trvať. Ale relatívne si myslím, že sa nám darí. Budeme mať ďalšieho obchodníka. You people stay too close. You should consider seeking land elsewhere. Okay. On asi niečo tuší, chlapec. Toto je nepríjemné, tí barbari. Oni si budú tiež ale poškodzovať lode. Nemyslím si, že by to dokázali dobiť. Tie lode sú starodávne oproti... Oh-oh. Môžem sa trocha báť. Okay. Počkaj, čo to bolo? Holy Sight Adjusted Bonuses. To úplne nechceme. Preto to máme všetko hotové a teraz by som išiel... Feudalizmus. OK. To znie dobre. Čo chcú títo odo mňa? Za jedno kolo môžeme mať crossbowmenom. Crossbowmenou. To neviem ani povedať to slovo. Fajn, presúvame sa ďalej. Za 5 kolo toto, za 5 kolo tamto, za 4 kolo tamto, 11, 5, OK. Podľa mňa tie lode nemajú šancu vo svojej podstate. Filip nás mas... Ja neviem rozprávať dneska, kámo. Filip mas? Mas? Filip nás má celkom rád, som chcel povedať.
Ale sa mi to vôbec nepodarilo to povedať správne. Počkaj, ale Filip je tiež blízko pri našich on tu založil Zaragozu. To nie je príjemné, kámo. O, nezdá sa, že by nás to nejako ovplyvňovalo. To skôr tu Zaragozu budeme ovplyvňovať my. Aspoň si to myslím, teda. Uvidíme, jak sa to bude vyvíjať. V každom prípade už môžeme upgradeovať a stojí to až 250 korún. To relatívne zatiaľ nemáme, bohužiaľ. Tak si môžeme vybrať, pretože tu máme nejaké bonusy. Môžeme mať trebušet, kámo. Niter sa objaví. Niter je čo? A tu môžeme mať knajtov. Knajti by boli veľmi silní, kámo. Zabúdame tu troška na lodstvo. Dáme si to zatiaľ. Dáme si to. Môžeme si nejako zvoliť, že potom čo bude ďalšie. Alebo to sa nedá. Určite sa to dá, len ja neviem ako. Vieš, aby odtiaľ to išiel sem. Možno, že CTRL. CTRL nie, SHIFT. SHIFTom. OK, prišiel som na novú vec, milí diváci. Ďakujem, že ste boli pri tom. No, ja sa bojím tej vojny celkom, lebo náhodou to neodhadnem dobre a budú mať väčšiu armádu, čo potom? Dobrý deň proste, nejako sa mi nepáči vaše správanie. Počkaj. My chceme Anko Vat. Takže ty mi to nedáš? OK. Neviem, či to bol dobrý nápad, ale máme tam aj katapult a dúfam, že sa nám podarí nejakým spôsobom to vybojovať. Môžeme si upgradeovať potom jednotky. No, nemáme tam úplne katapult, ale bude tam za chvíľku. Hopliti do prednej línie, lukostrelci za nich a tu budeme mať si týchto Men at Arms, tí by mali byť naša najsilnejšia jednotka momentálne. No, bude to veľmi nebezpečné. Ja sa bojím hlavne o tejto Mikény. Že by nás tam nepriateľ napadol. Okej, potopili sme tu dve lode, to sa mi zdá celkom fajn. Okej. Mali sme možno stavať ešte nejakú armádu. Možno, že v Sparte, alebo... Abo v Farsalose. Tu máme hotovú tú šrajinu, takže možno tu niečo by sme mali postaviť. Niečo, čo trvá dlhšie, teda. Troška zastaralé technológie už tí lukostrelci, to nie je dobré na vojnu, samozrejme. 250 goldov, to relatívne bude dlho trvať. Ja to potrebujem upgradenú čím skôr. Ako by som získal prachy? Musel by som nejaký titul asi zrikvidovať úplne. Zvedaví, čo budú mať oni za armádu. Možno prehráme týmto pádom. Ja by som chcel iba toto mesto získať. To je všetko, ostatné ma až tak nezaujíma. Akože nechcem nič iné možno ani. Aby sme sa troška rozšírili aj vojnou, pretože sme vlastne Sparta a Spartania bojujú. Okej. Myslím si, že teoreticky budeme mať dovtedy, kým začne vojna. Všetko v poriadku, uvidíme. On ma pochválil asi, alebo čo spravil? Tak ako máme celkom slušnú armádu, to uznávam. Okej, rozhodli sme sa pre tých Spearmenov. A tu by sme mali... Počkaj, máme tu nejakú dobrú vec. To nechceme. Veľká... To je veľmi veľký bonus pre územia, ktoré sú...
sa dá postaviť tu asi. 11 kôl na tieto Hanging Gardens a 15% development. Ale mňa skôr láka to library. Má viac láka. Ešte dáme to postavať. Možno to nestihnú ostatní postavať. Uvidíme. 24 kôl je relatívne dosť veľa. To mesto bude dovtedy absolútne neobývateľné. No, nie, že neobývateľné, ale nebude robiť nič. Chápeš? Takže... To je relatívne veľa. To je relatívne veľa, milý divák, ale nevadí. Keď začneme tú vojnu, tak aj tie katapulty budú zastarané, podľa mňa. Otázka znie. Oni tu majú kettle? Ojojoj. 12-kové mesto. To nebude asi dobrá vojna, kámo. To bude zlá vojna. Uvidíme. Už sme sa do toho dali, do tej vojny, takže asi už nemáme na výber. Dobre, čo tu môžeme urobiť, akého vojaka? Crossbowman 20 kôl. Skirmisher. Alebo Man and Arms. Hoplite iba 5 kôl. Tí hoplite vôbec nie sú až takí zlí. Keď ich budeme mať za 5 kôl hotových. Budeme sa spoliehať na to, že sú nejakí slabí typci a zvládneme ich aj s hoplitmi, čo si myslím, že nezvládneme. Siege Tower. Siege Tower sa mi zdá ako dobrý nápad. Oni vlastne môžu priamo útočiť na tých, čo sú v meste a nebudú asi sa uplatňovať žiadne, ako keby... nebudú sa uplatňovať žiadne hradby. Ale tento crossbowman je lepší. Že dáme postaviť tých hoplitov. Budeme to riskovať. Že to bude možno stačiť na vojnu proti hentým. Okej. Za jedno kolo môžeme vyhlásiť vojnu. Dobre, tu na hore, čo by sme tu robili? To je dobrá otázka, no. Možno buildera nového, tu hore. Hej, builder by dával celkom zmysel, milý divák, ale aj nejaká armáda by dávala zmysel, pretože tu hore sa to... Dáme monument stavať. A tu by... Tu je, to je najväčšie, naše najväčšie mesto, v podstate. To je sranda. Keďže sme začali vojnu, tak... Najväčšie mesto možno, že by sme tu mali postaviť encampment. Ale encampment by mal byť skôr na hraniciach, popravde. OK, budeme tu stavať Man at Arms. Bude to relatívne dlho trvať. Zaragoza. Môžeme obchodovať so Zaragozou. To sa mi zdá dobrý nápad, lebo nám to priniesie až 3 peniažky. Zaragoza sú kamoši. Dobre, čiže... Keď za 5 kôl budeme mať tunak hoplitov, za 12 kôl hentých. Nezdá sa mi to až tak dobré, ale... Podľa mňa tu máme celkom slušnú armádu. Ťažko povedať, či to tak naozaj je, alebo... Budeme plakať. Pretože budeme môcť potom upgradeovať týchto. Za malú chvíľku. Mali by sme postaviť banku a zarábať miliardy. Fajn. A teraz mi povedz, či tá vojna bude akože normálna. Abo počkáme ešte jedno kolo? Som ešte počkali jedno kolo. Dúfam, že môžeme počkať ešte jedno kolo. Z dôvodu, aby sme tu mohli upgradenúť jedných ukostrelcov. Ešte nebudeme môcť upgradenúť, ale až za dve kolá. Tu bude oveľa lepšie, keď budeme mať upgradeovaných, podľa mňa. Ja sa celkom bojím, že čo sa bude diať. Chcú mi dať kone za... železo. A čo tak k tomu silk?
A ja vám dám marble. A kávu. Vieš čo? Daj sem. Súhlasím. Nech si spokojný. Že sme obchodovali. Okej. Počkaj, to teraz tomu nerozumiem. Niekto postavil tu library. Kto postavil tu library, alebo nikto nepostavil? Teraz tomu nerozumiem, čo stalo. Ako ideme do vojny, tak možno by sme mali postaviť kone. Hagi Gardens môžeme mať za 9 kvôl. To je extrémne rýchlo. Ale zase tunak musíme kúpiť tieto titly, ja to teda kupovať nebudem, keď sem tých kukostrelcov. Urobíme si kone. Ideme do vojny predsa len. Vojna je vojna a potrebujeme vojsko na vojnu. Rozhodne. Teraz čo sme to chceli? Niečo sme chceli urobiť. Chceli sme upgradenúť jedných kukostrelcov. Tak. A vyhlásiť vojnu. Prečo surprise war? Som Krim. Čo mám tam kričia vojí? Teraz uvidíme, akú majú armádu. No môže to byť veľa, milý divák. Môže to byť veľa a budeme mať veľké problémy proti týmto kmérom. Oni môžu mať aj nejakú špeciálnu jednotku, ktorá bude silná proti nám. Uvidíme. 10 kôl je najskôr, kedy môžeme vyhlásiť prímerie. Dobre, čiže... Fajn. Tak... Toto neviem, čo znamená. To môže po nás strieľať toto od mesta, alebo čo to znamená? A tak range 2 má katapult. Uvidíme, čo na nás prinesú, ale som zvedavý teda. Môže to byť nebezpečná situácia. Za 2 kolá, za 9 kvôl a za 2 kolá budeme mať ďalšie vojenské síly. Takže by sme mohli byť celkom zahojení z tohto hľadiska. Ajajaj, tento tu čo robí? To je bishop. Ten nám nemôže nič urobiť, ne? Asi nie. Títo sa vymenia. A katapult môže strieľať na to mesto. Ale až ďalšie kolo asi. Okej. Musíme si dávať pozor, pretože... vojna, neviem, či bol úplne najlepší nápad. Čo by sme chceli tu postaviť? By boli ľudia spokojnejší, kebyže tam postavíme nejaké amenities. Možno buildera. Builder bude asi najlepší nápad. Okay, skúsime to tu možno preskúmať. Nech viac vidíme. Oni ako keby nemali žiadnu armádu, a to sa mi zdá ako, že je dosť veľká hlúposť, aby nemali armádu. Oni ešte len prídu s tou armádou asi. No sa potom vymeníme a možno budeme môcť potom v meste strieľať, ale katapult asi môže strieľať, si myslím. Počkaj, čo mám teraz urobiť? To je nič asi. Čo... Chápem, že o čom je reč teraz. To mám na každej dacký turn? To asi nie. Oni tu majú iných monkov, kámo. Ale, čo by si rada?
Otvoria nám hranice, vymenia peniaze za železo. To sa nám vôbec neoplatí. Skôr nám dajte ten silk. Bez peňazí. Železo a k tomu marble. Prečo nám nikto nechce dať silk? Offer blocking deal. Prepáč, ale toto nesú není pre mňa vôbec výhodné veci. Dobre, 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 máme military taktiku hotovú, čiže teraz pôjdeme do univerzita, to chceme, ako prvé. My sa chceme zaoberať výskumom, univerzita sa zíde. Čiže budeme bombardovať ten Ankurvat pomocou katapultov. A myslím si, že ho možno aj dobijeme takýmto spôsobom. A vymeníme tu tak našich týchto za týchto, tak. A budeme páliť. Dobre. Sparta by potrebovala nejakú ďalšiu vec, čo by stavala. Otázka znie, fakt nechceme to Hanging Gardens, ale nemôžeme ho nikde postaviť. To je zradná. Tu je celkom srandička, že to nemôžeme nikde stavať. Tu vlastne môžeme postaviť akorát tak monument, čo pozerám. Sem by sme nemali chodiť? Toto je asi naznačenie, že to mesto potom môže po nás páliť. Čo celkom dáva zmysel, milí diváci. Vymeníme sa tu, aby sme mohli strieľať po tom meste. Dva title by tom sme mali dostreliť. A ostatný nech... Máme hotové kone. Viete čo? Kone tu nechám ako na tomto území, aby tu jak keby mali hliadku iba. Sparta! Ide do války, milí diváci. A títo sa vôbec nebráni, a to je divné. Ja im skľudne zautočím aj na hlavné mesto, keď sa nebudú brániť. Potential, I suggest we try to maintain two adjacent farms to each plot of farmland. With the advance of feudalism. Ah! Máme novú white card policii, alebo hentá sa zrušila? Teraz neviem. Peniaze z traderov zatiaľ. Feudalizmus hotový a teraz si dáme civil service. Okej. Palte! Bože, týchto tam rekviduje. Mali by sa vzdať. To je asi v zlom stave. Už ho môžeme asi obsadiť, si myslím. Ale ako? Tí to tam nedočiahnu. Máme tam asi týchto hoplitov, aby to obsadili. Čo by sme chceli tu? My môžeme nejakú zónu postaviť. Možno campus. Campus by bol dobrý, lebo to je vedľa hôr. Tunak by to bolo celkom dobré, ale... Tento title má aj dírov. To je problém. Asi tým pádom prídeme od tých dírov, no. Tak možno tu. To je dobrá otázka. Chceme prísť od dírov, alebo nechceme prísť od dírov. Počkaj, kámo. Tunak vôbec nie je dobrá situácia. Lebo tunak sú zase banány. Tak čo? Chápeš? Toto nie je dobré vôbec. Môžeme tu postaviť workshop. Tak to je jasné, že workshop. Tí tam už nevládzu bojovať ďalej, asi.
Koňov tu necháme zatiaľ, dáme ďalšie kolo. Možno tu nás budú hitovať, tých hoplitov, ale... Konfucianizmus bol založený, okej, okay, chápem. Palte, troška sa to tu vyhýlilo, to mesto. No, hopliti to veľmi ľahko obsadia. Tak je to naše. Samozrejme, to mesto bude proti nám ešte protestovať zatiaľ. Možno by sme tam mali poslať nejakého guvernéra zatiaľ. Mokšu. Angkor Wat. Tak. To bude až za 5 kvôl. Môžeme tu dať stavať granary potom. Necháme si mesto. No a v tomto prípade asi som sa rozhodol, že zautočíme na ich hlavné mesto. Keď sa nebránia. Tomu nechápem, ten počítač je nejaký slabý. No zrejme všetky počítače asi také slabé nebudú, ale... Oni musia mať nejakú armádu, samozrejme. Dobre. Sú okupovaní a nemajú amenities. Nie sú úplne spokojní, ale postupom času sa to vylepší snáď. Majú lukostrelcov, kámo. Prečo majú nejakú armádu? To sú barbary. Chápeš? To sú neni oni, to sú barbary. Tak potom beriem späť, nemajú armádu. Okej, okay, Sparta, čo by sme tu stavali? Campus Research Grants možno. Asi jediná možnosť, popravde. Možno ešte builderov. Ja som chcel, aby buildery pracovali automaticky. Oni by mali mať ešte nejaké dve mestá, milí diváci, ale v tomto prípade už by som sa s vami rád rozlúčil, pretože budeme končiť toto video. Dúfam, že vás ďalší diel z výbornej hry Civilizácie bavil. A sme tu bojovali, čiže musela to byť zábava, aspoň pre mňa bola. A uvidíme, ako sa nám bude dariť ďalej s našou krásnou Spartou. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.